No a druhý deň mi zavolal Attila a hovorí, že nech si sadnem a chce mi niečo povedať. Hovorím a ona hovorí, že aby som vedela, že on zostane taký istý, aký bol a vždy bude taký istý, ako, akože bol. Že toto ho akože nezmení. Prime time. Je to prostě celebrita, je to star, je to vzor, je to fantastický příběh a ze všeho nejvíc je to prostě fantastický člověk. Sláva nič nedelá, lebo vlastne ja som už veľakrát povedal, že som už zažil aj hore, aj dole, čo som sa z toho poučil. Keď som vyhral Bellator a potom koľko ľudí som mal okolo seba a potom zrazu tí ľudia odpadávali, keď mi tá karta nešla a vlastne som prehrával tie zápasy. Od Zvajkrovi všetci ma odpísali, že proste už som starý, nemám v tom ten oheň v sebe a teraz som vyhral, takže všetci už zrazu hovoria, že ja som vedel, že vyhráš a toto, že teraz som teraz najväčší šampión a takto, ja si nemyslím, ja si myslím stále o sebe, že som taký istý človek a proste nič sa nezmení, proste berem to jak moju robotu. Tak až raz Attila nebude bojovať, tak určite bude súčasťou týmu Spartacus Fight Gym a určite vychováme ďalších bojovníkov skvelých, takých, ako už teraz pomaličky vychovávame, ktoré sú nové nádeje na Slovensku. A dúfam, že jedným z nich bude aj môj syn. Chcem byť bojovník preto, lebo môj vzor je Attila a mám ho najradšej zo všetkých. Áno, a ja budem raz Attila. Attila Vek, pre mňa veľký bojovník, šampión. Je to inšpirácia aj pre nás hudobníkov. Dari si frajer, díky moc.